Feng Shui. Náuka, veda alebo číre šarlatánstvo. Vybrali sme sa za vás naklásť otázky, ktoré by sa rád spýtal každý, ale hanbí sa, a to priamo k špičkám slovenského Feng Shuiizmu. Poďte s nami. Táto prastará a tajomná čínska veda nie je len o tom, že pravý úhol nemusí byť vždy pravý a že ten, kto ciká po stojačky, hanebne necháva unikať dobrú energiu. Feng Shui je spôsob bytia v rovnováhe s prírodou, sebou samým a s faktúrou za vodné stočné. Hlavným prednášajúcim bol popredný singapurský Feng Shuiista Brandon Chi Yang Chua, ale jemu sme radšej žiadne otázky nenakládli. Nie, že by sme sa hanbili, ale nikto z nás nevie kung fu. Pýtali sme sa teda pani Silvie Gerecovej, lektorky a poradkyne vo veciach čchy. Nech sa páči. Feng Shui je veľmi starou náukou. Nie je možné, že v podstate krivdí novodobým nejakým vynálezom, napríklad splachovacému záchodu, že sa ho musí zatvárať, keď sa teda dokoná potreba? Áno, samozrejme, je tu taký rozpor niekedy medzi tým civilizovaným svetom a novými vynálezmi, ako hovoríte, ale stále Feng Shui podáva také návrhy a ošetrenia, ktoré by sa teda vyhoveli aj novodobým vynálezom a myslím si, že nie stále treba zatvárať ten záchod, niekedy je práve, že dobre, keď teda odchádza zlá energia. Čiže podstata Feng Shui je vypočítať, kde je zlá energia, kde je dobrá a tam si umiestnime tú toaletu. Ak zistíme v našom dome, kde je zlá energia, umiestnime tam ten záchod. Energie čchy sa riadi najmä svetovými stranami, lebo tade vanú elektromagnetické vetry. Preto ani krok bez kompasu. Pozor si treba dať na rieky, čchy by vám po nich mohlo ujsť z domu a stiecať do Maďarska, alebo čo ja viem kam. Keď máme priestor bez ostrých hrán, začneme voliť vhodné farby. V tejto luxusnej spálni si z cvičných dôvodov doprajeme všetky prípustné. Sú to svetlé odtiene modrej, ružovej, sivej a zelenej. Podlahe tiež venujeme zvlášť pozornosť, jej štruktúra by mala pomáhať prúdeniu čchy. Domáca zeleň pomáha pozitívnej energii, rozjasní gazdinkinu tvár a i deti budú hádam pokojnejšie. V spálni ich však nesmie byť priveľa. Kvetov, nie deti. A kam s posteľou? Nechajte to na domáce zviera. Kam si ľahne pes alebo krava, tam môžete pokojne spávať i vy. Necháme stvorenie, nech vnútorným zrakom preskúma všetky čchy a zharmonizuje sa s okolím. Nenaliehame a nenáhlime ho, veď napokon všetci sme hoviatka Božie. Tak a hotovo. Radostné bývanie. Je možné zharmonizovať domácnosť aj vtedy, ak má človek doma korálkový záves a jelenia v ruí na stene? Korálkový záves sa nevníma určitým Feng Shui princípom. Ja si myslím, že je veľmi podstatné zvážiť, z čoho ten korálkový záves bude, aká tam bude farba, či nevyvoláme deštrukciu živlov. Napríklad do severu, kde vládne voda, by sa asi nehodil veľmi červený korálkový záves. Feng Shui nie je len o bývaní. Harmóniu Yingu a Yangu treba mať všade tam, kde trávime svoj čas. Netreba veľa. Začneme príjemnou hudbou. Dôležitá je predovšetkým čistota priestoru. V odpadkoch sa zbiera negatívna energia. Všetky preto musia preč. A aj všetok ostatný svinčík. Chceme sa predsa cítiť príjemne. Čo by na to povedala mamka, keby to videla? Na toto som ťa dávala študovať. Všetok svinčík som povedala. V pozitívnej nálade z prečisteného čchy môžeme prikročiť k dekoráciám. Nesmieme zabudnúť na kvety, živé a kypiace energiou nového zrodu. Obklopme sa aj predmetmi, ktoré nám robia radosť, aby sme mali chuť vracať sa sem zas. Nesmieme zabudnúť ani na príjemnú arómu. Rozprašovače, aromatizéry, vonné tyčinky v fantázii sa medze nekladú.
Nuž a napokon pridáme milý detail, ktorým si priestor nezameniteľne prisvojíme. Slnko svietí, voda tečie a čchy prúdi. Prajeme požehnaný rok potkana. Väčšinu času človek trávi v podstate na svojom pracovisku. Že vtedy tiež by bola vhodná nejaká úprava. Môže si nejako upraviť, zharmonizovať svoje prostredie, trebárs policajt pochôdzkar? Veľmi dobre feng shui sa dá uplatniť práve v kanceláriách, kde vieme, že to miesto teda je dané. Tam sa nasmerujeme na svoj správny smer a vyhýbame sa práve tým nepriaznivým smerom, pretože každý človek má 4 priaznivé a 4 nepriaznivé. Policajt pochôdzkar je možno o krok vpredu práve preto, že tým pádom, že mení svoje smery, tak na ňo nebude pôsobiť tá zlá energia až natoľko, ani tá dobrá, čiže bude skôr v neutrále. Možno by som doporučila policajtom, aby si vybrali napríklad v tomto roku oblasť, napríklad v meste, ktorá prislúcha východnej časti mesta, pretože tam je veľmi prosperujúca hviezda. Zase južný sektor je veľmi zlý, tak tam tí policajti budú mať asi viacej roboty. Feng shui. Náuka, ktorá raz a prevždy vyrieši dilemu, čo so záchodovým deklom. Rovnako vydávame aj dôrazné upozornenie pre všetkých príslušníkov policajného zboru na obchôdzkach. Vyhýbajte sa južnému sektoru. Ďakujem za pozornosť, do počutia.